Dani. No, pán doktor, neboli by to krásne súmerné genitálie, keby ten jeden nebol väčší o 1,5 cm? No tak je to nádor. Ale inak naozaj také pekné guľky, ako od Michelangela. Aleba, tak doktor Klein je nielen vynikajúci urológ a fantastický plastický chirurg, ale aj znalec umenia. Ja viem len oceniť pekné genitálie, nie ako ty. Skalpel. Ja, až mi je ľúto, že to vajko musí von. Nic sa nedá robiť. Nie, ja neviem, či toto ja zvládnem, predsa len ako muž to prežívam o mnoho intenzívnejšie. Oh. Zoberte to. Chápem. Vicky, čo, chcete vy? Fakt? Ale áno, samozrejme. Tak keď budete mať takú jedinečnú príležitosť zarezať si do mužstva, mať nad ním plnú kontrolu, chytiť ho poriadne. Dobre. Ja to zvládnem, okej. Okay. Dobre, tak teraz podviažte artériu a semenovod. No, tak, veľmi dobre, nie je márna. No a už len strihajte. Nebojte sa, tak, strihajte. Tak, pre Boha, ženská, čo robíte? Dajte to sem, nemáte to dať von celé, zbláznili ste sa. Každý, ty poď sa mu. Dobre, ste, pane. Mám. Vicky, čo je? Čo sa stalo? Vyletel mi skalpel. Preťala som mu artériu. No, blahoželám. Idem sa prezliecť. Dobre, ty si v poriadku? Ja neviem. Myslela som si, že áno, už som dokázala aj hrať a teraz znova sa mi to deje. Okej, dobre, pochaj. Je to zastavené, bude v poriadku. Si okej? Okay? Áno, nie som okej. Okay. Ani to nebude v poriadku. Adam, vyletel mi skalpel. To už nikdy nebude v poriadku. Bude to v poriadku, uvidíš, chce to len čas, pokoj. Dobre, možno by si mohla navštíviť neurologa. Čo? Prečo? Neviem, nemám pocit, že toto je iba stres. Nie, ja budem v poriadku, nič mi nie je. Áno, nič mi nie je a moje ruky budú v poriadku a ja budem atestovať z chirurgie a pôjdem do Kenia. Samozrejme, že budeš, ale navštív špecialistu, budeš mať názor. Hneď zajtra ráno ti vybavím vyšetrenie, dobre? Dobre. Všetko bude fajn, uvidíš.